Nechte se inspirovat příběhy obyčejných lidí, kteří se rozhodli žít tak trochu neobyčejný život. Cestují po světě, pracují v zahraničí nebo vydělávají online. Nebavíme se však jen o cestování, ale i o životě jako takovém. Chci vám pomocí těchto příběhů ukázat, že žít se dá i jinak, než nás učili, a že život může být i víc, než jen práce od 9 do 5. Mé jméno je Niky a vy ladíte podcast Svět je cool. Do dnešního dílu přijala pozvání Kristýna. Ta žije ve finském Laponsku a živí se jako průvodce psích spřežení. Jako každý host si o sobě myslí, že její život není ničím zajímavý. Já si to nemyslím, proto se s ní chci bavit o tom, jak se člověk k takové práci dostane, co k tomu potřebuje umět nebo kolik si vydělá. Ptám se na to, jak se žije někde, kde se střídá každý rok polární den a polární noc, jak to funguje ve Finsku s daněmi, nebo kolik stojí si pořídit dům uprostřed divočiny. Takže pokud máte rádi zimu a psy, určitě nevypínejte. Myslím si, že se vám tento rozhovor bude líbit. Tak pojďme na to a voláme Kristýně. Ahoj Kristýno. Ahoj. Vítám tě v dalším díle podcastu Svět je cool. Jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání. Děkujem. Já už jsem na začátek říkala, že ty jsi mi řekla, že si nemyslíš, že tvůj život je nějak zajímavý. Ale jako řekněme si upřímně, kdo z nás zná nějakýho průvodce psích spřežení, který žije za polárním kruhem? Jako takových lidí moc není. Proto si myslím, že nám máš co říct a já bych se hnedka na začátek jenom chtěla zeptat, abys mi dala nějaký jako tvůj background. Ako si ma už predstavila, volám sa Kristýna, mám 29 rokov, pochádzam zo Slovenska, konkrétne z Liptovského Mikuláša, a také mestečko malé v Tatrách. Vlastne 3. rok žijem vo fínskom Laponsku. Už 3 roky. A ty tam žiješ jako full time? Prostě 3 roky v kuse? Dá sa povedať, že áno, s tým, že klasicky proste dovolenka, nejaké cestovanie, ako som to mala na Slovensku, tak to mám aj tu. Ale kúpili sme tu dom s priateľom, takže už tu úplne, že žijeme. Aha, takže až takhle, takže to se dostala úplně na konec mých otázek, ale jak ses k té práci dostala? To je, neviem, asi by som si mala nejakú zaujímavejšiu story vymyslieť, ale normálne som sa spoznala s mojím priateľom na Slovensku. On tu už žil pred tým, ako sme sa spoznali 2 roky, robil túto prácu už 2 roky a mal nejaké také prázdniny, dovolenku na Slovensku 2 mesiace. Proste sme sa stretli, nejak slovo dalo slovo a myslím, že 2 alebo 3 mesiace po našom stretnutí som sa zbalila a odišla som za ním na sever. Ty jsi neměla žádné dřívější zkušenosti? A nie. Ako normálne som mala psa, proste ako má, ja neviem, 70% ľudí a mám psa doma ešte stále u rodičov, teda teraz, ale žiadne skúsenosti také, že s úplnou starostlivosťou o psov som nemala. Jo, a to je teda v pohodě, takže člověk nepotřebuje nic, aby se mohl stát guidem. V podstate nie. Sú nejaké také farmy, ktoré vyžadujú skúsenosti a teraz už aj my. ale predtým, alebo proste akože stále dokážeme zobrať ľudí, ktorí nemajú skúsenosti. Že dá sa všetko naučiť. Jasně. A jak vypadá ta situace teďka? Máte dostatek lidí? Vieš čo, myslíš zamestnancov alebo zákazníkov? Jako obojí klidně, no. Vieš čo, rok pred koronou nás bolo v práci 12. Minulý rok, počas celej tej doby zlej, sme boli 2. A tento rok nás je 5. Bolo nás 6, pár týždňov a je nás v podstate 5. S tým, že ešte stále sme na začiatku novembra, sme vôbec nevedeli, aká bude situácia, čo sa bude diať, takže sme nehľadali ani zamestnancov. A zrazu proste všetko lusknutím prsta sa otočilo a my z jedného dňa na druhý sme mali 100-150 zákazníkov a boli sme 2. Jo. Takže my sme v priebehu pár dní potrebovali zohnať zamestnancov a našťastie sme si tu spravili takú malú slovenskú skupinku a funguje to. Jo, takže vy ste tam přitáhli další Slováky.
Hej, v podstate, hej, to je také, že zobereš si kamaráta, ten kamarát pozná ďalšieho kamaráta a už takto to Jo, ide. jo, to je to, co říkáme my, no. Když si člověk chce najít práci, tak prostě přes známí to funguje nejlíp. Asi áno. Hele, a já jsem se chtěla bavit trošku o nějakých vízech a jakoby legislativních věcech. Předpokládám, že ty asi nepotřebuješ žádný pracovní vízum, protože je to Evropská unie. Je to tak? Takže tam vlastně člověk může do Finska kdykoliv přijet a nějakým způsobem, co si potřebuje zařídit, aby tam mohl začít pracovat. Áno. A v podstate hneď na začiatku potrebuješ, volá sa to tax card. Je to kvázi také akože tvoje daňové číslo. Jo. A kde si proste zaregistrovaný na všetkých týchto inštitúciách, ako je daňový úrad, sociálka, zdravotka a pod tým číslom ťa vlastne všade evidujú, a aby si mohol platiť dane. Ale na toto číslo potrebuješ mať pracovnú zmluvu. Mm-hmm. Takže, ako neviem, a nestretla som sa s tým, že by sa to dalo aj bez toho, ale pamätám si, keď som tam prvý rok išla a takisto aj naši kolegovia, keď tento rok si to vybavovali, potrebovali pracovnú zmluvu na to. Takže ty tu musíš mať v podstate ako keby zabezpečenú prácu, aby si mohol vybaviť toto číslo. Tax card sa to volá. Na tej pracovnej zmluve samozrejme by si mal mať, ja neviem, že bude to na akože permanent kontrakt, že na dobu neurčitú máš tú zmluvu, alebo je to potom len sezónna práca. Lebo v podstate tejto práci, čo robíme my, to je kvázi len sezónna práca, sezónny job. Mm-hmm. Takže tam sa dáva, ja neviem, dajme tomu od 1. novembra do konca marca a ty za toto obdobie, to je čož 5 mesiacov, a musíš daňovému úradu povedať, koľko asi zarobíš. Tam, lebo však ty sa so zamestnávateľom dohodneš na nejakej buď hodinovej mzde alebo na nejakom fixnom plate a ty to musíš oznámiť tomu daňovému úradu. Ide tu o to, že títo sezónni zamestnanci vo Fínsku do 14 000, nechcem teraz stresnúť, viem, že sa to menilo, bude to 14 alebo 16 000 eur, neplatia daň. Mm-hmm. Jo, ale ty potom, když překročíš tu hranici těch 14 000, řekněme, tak platíš daně jakoby ze všech těch 14, nebo jenom z toho, co překročíš? Nie, z toho, čo prekročíš. Ale tam je už šialená tá daň, tam už ideme od 25 do 30%. No, ja mám permanent kontrakt s tým, že ja si zadávam samozrejme vyššiu tú sumu, lebo ja v podstate ako keby som zarábala celý rok. Mm-hmm. No ale tým, že minulý rok sme proste mali v práci aj málo hodín, aj sme menej zarobili, tak mne tento rok vyrátali, ja neviem, čo to bolo, 20 000, dajme tomu, že by som mala zarobiť za rok 2022 a mi to vyšlo nejakých 3,5 alebo 4%, že budem odvádzať každý mesiac daň. Čo to sa nie je až také hrozné. Jo, takže ty si to jakoby předpočítáš a potom podle toho odvádíš každý měsíc daně, ale na konci toho daňového roku oni to jakoby přepočítají a to, co si třeba přeplatila, to ti vrátí, anebo ty musíš doplatit. Jo. Áno. Jo, tady to funguje jakoby automaticky. Oni prostě, když jeden měsíc vyděláš tolik, kolik, když to vynásobíš 12, že by to dávalo prostě už tu hranici třeba 30%, tak ti strhnou rovnou 30%. Takže některý měsíc prostě fakt ti strhnou jakoby hrozný daně, měsíc, týden, že jo, tady se platí týdně, ti strhnou prostě hrozný daně a další týden nemusíš dostat, jakoby nemusíš mít strženo nic, takže tady to prostě podle toho, kolik dostaneš, jakoby vypočítávají automaticky. Hele, dobře, a jak je to pořešený s daněma na Slovensku? No, ja ako náhle som opustila Slovensko, že som začala pracovať v zahraničí, ja som musela v podstate sa odhlásiť. Jo. A viem, že to funguje v rámci Európskej únie tak, že platíš dane iba v jednom štáte. Přesně. Takže ja platíš dane tam, kde pracuješ. Aspoň tak mi to bolo vysvetlené. A kde žiješ víc než 6 měsíců v roce. Tak, áno. Takže ja na Slovensku neplatím nič. Ja tým, že som stále, ja neviem, čo to je, občan Slovenskej republiky, proste, že mám stále to občianstvo,
tak ja takisto musím každý rok do konca marca, myslím, že to je podať daňové priznanie s tým, že mám príjem v zahraničí. Jo. A to mi vyjde v podstate ako keby nula, hej, že nemusím ani nič platiť. Jo, ale musíš to udělat takovou jako papírnost. A zaujímavé je to, že proste tu vo Fínsku ti to automaticky spraví ten daňový úrad. Ty o tom ani nevieš proste a len tebe príde papier, že 5. augusta vám zaplatíme 500 €. Teda vám vrátime 500 €. Jo, tady na Zelandě je to stejně. A na Slovensku proste si to musím papierovo spraviť ja, ešte to tam buď poštou poslať odtiaľto, alebo rodičov s tým zaťažovať, že mi to poriešte. Jo, to je v Česku stejné, no. A ty tam vlastně nemáš ani žádný příjem. No, snad se taky někdy dostaneme, do téhle fáze v Česku, že bude všechno automatické. Řekla bych, že to bude ještě pár let trvat. Ty jsi zmínila, že teda ta sezona je jenom půl roku, takže ty jako pracuješ nebo 5 měsíců. A co teda děláš v létě? No, tak tým, že robíme mashing, alebo teda psie záprahy na snehu, tak potrebujeme však na to sneh. A ten tu máme, dajme tomu od konca októbra, keď sa pošťastí, do konca apríla. Takže 4, 5, 6,5 mesiaca máme sezónu. No a tým, že my máme sibírskych huských a sibírskí husky sú známi tým, že majú proste hrubú srsť a hrubú podsadu a veľmi zle znášajú teplo, tak oni cez leto nemôžu proste pracovať vôbec, tak len oddychujú. No a my v práci proste sa o nich staráme, vieš, to musíš stále krmiť, stále im vodu dávať, stále im čistiť klietky, ale v podstate plánujeme si tak šteniatá, aby sa narodili tak na jeseň, s tým, že v lete majú tých 6, 7, 8 mesiacov a vtedy môžeme s nimi začať postupne trénovať, aby na zimu už boli pripravení. No a samozrejme tam je aj také maintenance práca, príprava sánok na zimu a proste všetko, čo sa musí do zimy stihnúť. Jo, no takže ta tvoje práce je vlastně celoroční. Je. To není jakoby tak, že akorát ta hlavní sezóna je jenom v zimě, ale normálně jsi zaměstnaná celoročně teda. Ano. Jo, to jsem špatně pochopila, jak jsi právě mluvila. Jsem myslela, že máš půl roku volno a cestuješ si po světě. Mám aj nemám. A v podstate my vždy po sezóne, lebo takto, toto nemôžeš tu byť proste zavretý na tomto severe celý rok. To proste ti prepne a totálne vyhoríš. Lebo v lete je tá robota úplne o tom istom. Každý deň. No a my vždycky proste po sezóne sa zbalíme, dajme tomu na mesiac, na 2, ideme niekam do tepla a strávime nejaký čas na Slovensku s rodinou. A potom zasa prídeme, dajme tomu na mesiac, 2, niečo spraviť a potom zase na mesiac, dajme tomu, odídeme. Tuto funguje tak, že proste nám vie náš zamestnávateľ pozastaviť zmluvu a my sa nahlásime na ako keby úrad práce a oni nám ešte platia podporu. Jo tak to je dobře vymyšlený. To áno. A ty teda nemáš žádné, nebo plánuješ nějaké finské jako papíry, nebo ty prostě pořád můžeš být jako občan Slovenska a pracovat takhle jako v EU? No, ako my už tým, že tu máme dom, že v podstate sme brali aj hypotéku, tak my tu máme trvalý pobyt a my sme ako rezidenti Fínska. Jo. Ale o občianstvo môžeš požiadať až po XY rokoch, neviem ani koľko to je. To asi ani neplánujete, nebo plánujete? Nebo má to nějaký výhody? Ani neviem. Neviem. Úprimne som sa vôbec ani o to nezaujímala. Potřebuješ něco na to, aby se teda stala rezidentem? Když tam jenom pracuješ a třeba už jakoby pár let tam takhle žiješ a pracuješ? Dostaneš jednoduše? Nebo k tomu potřebuješ doložit nějaké věci? Viem, že sa dá o to požiadať po pol roku, ako tu odvádzaš kvázi daň, ale musíš mať
pracovnú zmluvu na trvalý teda pracovný pomer alebo permanent kontrakt. Musíš tu mať aj nejaké bývanie s tým, že si tú adresu zahlasuješ, ako keby to bolo tvoje trvalé bývanie. Jo, dobře. Ale pojďme se trošku bavit o tom, jak vypadá tvůj pracovní den a co je tvoje nejoblíbenější činnost. Samozrejme, najobľúbenejšia činnosť je sánkovanie. Zobereš si 8, 10, 12 psov a proste ideš do lesa, kde si uprostred ničoho a máš len takéto spojenie s tými psami, a ktorí ťa v podstate musia viesť a musia ťa v podstate dostať naspäť domov. Mm-hmm. To je niečo neuveriteľné. No ale náš taký pracovný deň počas sezóny, ráno začíname v podstate 2 hodiny pred prvou túrou. My to voláme ako safari alebo túr. Mm-hmm. Ráno si dáme nejaký hneď meeting, kto čo bude robiť, kto bude guidovať ktorú skupinu a tak ďalej. A začína ranné krmenie. Ráno krmíme v podstate taká mäsová polievka sa dáva psom, lebo tým, že v zime nemôžu mať vodu vo svojich klietkach, lebo by im to zamrzlo, v miskách alebo v kýbloch, tak samozrejme musia byť hydratovaní, tak sa im dáva takto voda s mäsom, lebo oni čistú vodu nechcú. Ale už keď tam cítia tie kúsky mäsa, tak proste to už vypijú. No a potom, keď sa dokrmi, tak sa začínajú stavať týmy, pripravia sa sánky, očistia sa sánky od ľadu, od snehu, no a začíname zapriahať psov. V podstate do jedných sánok dávame 6 psov a tých sánok môžeme mať 10, 15, 20, záleží od toho, koľko ľudí nám príde. Tým, že na jednej sánky sú 2 ľudia. Zákazníci. Áno, práve že my to máme tak nastavené, že si zákazníci šoferujú sánky sami. Jo, a to je super. Prvá túra nám začína, dajme tomu, o 10, potom máme ďalšiu 10:30, o 11, 12:30, o 2, o 3, podľa toho, aký je busy deň. V podstate guide má na starosti to, že dajme tomu, máme skupinu 15 sánok, to je 30 ľudí, a jeden guide má na starosti 5 sánok a my chodíme na snežných skútroch. Jo, tak. Takže idem ja ako prvá, dajme tomu, mám na starosti 5 sánok, ktoré si musím kontrolovať, či ľudia nespadli zo sánok, či sú v pohode oni, či... No, já jsem si představila, jak tam ztrácíš lidi z těch sáněk. A stalo se ti to někdy, že ti prostě někdo vypadá, ty jsi to nevšimla? To je každý deň, to je každý deň. Takže potom zastavíš celou skupinu a jdete hledat toho člověka, co se ztratil. No jasné, ale najlepšie je to, že proste on ti spadne zo sánok a teraz čo? Ja musím chytať tie sánky, lebo tí psi automaticky nezastavia proste. Takže ja musím proste pridať na snežnom skútri, obiehať to tam cez les a skáčem zo snežného skútru na sánky a zastavujem psov. No tak pozor, ale... Potom čakám toho človeka, že či príde sám, alebo ho nechám dať v lese. Tak to je ale hodně akční povolání. Tak z akčního filmu. Jsem si tě vůbec představila, jak skáčeš z toho sněžného skútru na sáňky. Ale fakt, akože my máme také príbehy, že je na 2 knihy. No tak to nám pak ještě nějaký řekneš určitě. Hele, vrátíme se k tomu dní. Takže, jestli to správně chápu, ty tam máš třeba 5 sáněk, na každých těch sáňkách jsou 2 lidi a ty je teda jako nějak řídíš, aby jako všechno proběhlo, jak má. Áno, my máme v podstate takú trať. Jedna má 10 km, druhá má 20 km, podľa toho, akú tú túr si tí ľudia zaplatia. No a my ich vlastne vedieme, tých psov. Hej, ja musím kontrolovať, či sú psi v poriadku a jedno s druhým. Proste všetko. No a vrátime sa naspäť na farmu. Potom majú tí ľudia nejaký program, občerstvenie, idú so šteniatkami pohrať a tak ďalej. No a toto vlastne robíme celý deň. No a keď nám skončí posledná túra, tak večerné krmenie, ešte medzi tým sa musia hovienka pozbierať a pripraviť mäso na ďalší deň. Jo, takže jak dlouho ten den trvá pracovní? Tak najmenej robíme tých 8-9 hodín, s
tým, že cez december to bolo aj 12 až 15. Jo, to si pamatuju, no, že jsi mi říká, jak dlouho jsi to měla tu šňůru, když jsi neměla ani jeden voľný den? No, ja som mala vlastne teraz tieto 2 dni, sobota, nedela od 10. augusta. Toto bolo moje prvé voľno. Aha. Ono sa to ešte cez tú jesen sa to dalo v pohode, že sme prišli domov, bolo 6 hodín večera, vieš si aj navariť a vieš sa aj v kľude vyspať. Ale december bol totálne šialený, že my sme o 5. už boli v robote a bola 1 hodina v noci, keď sme prichádzali domov a toto sme mali každý deň. Aha, tak to si ani nedovedu možná představit. Když jsme teda u toho, můžeš nám říct, kolik si takový guide vydělává? Nebo jako v průměru třeba kolik máš na hodinu? Nebo ani nemusí to být ty, ale jako prostě třeba začátečník, když začnu pracovat jako guide, jaký je ten nástupní plat? Na našej farme je to 9 až 11 eur na hodinu. Uh-huh. Podľa skúseností, aj podľa toho, ako je človek schopný, ale začíname na tých 9 eurách, to sú také 2 týždne má človek na zaučenie, vtedy má tých 9 eur na hodinu a potom sa to zvyšuje na tých 11. Tým, že keď sa človek vie vrátiť na ďalší rok, tak samozrejme ten plat už má vyšší. Ale no cez ten december si vieš zarobiť od tých 2,5 do tých 3,5 tisíc, s tým, že už my, čo sme tam dlhšie, od 5 do 7 podľa odrobených hodín. Za měsíc. Uh-huh. To je slušný. To je hezký. A předpokládám, že vy tam máte nějaký ubytování, stav ubytování, který jako platíte nebo neplatíte? V podstate ten zamestnanec si to platí sám, ale je to len proste nejaká časť. Ja myslím, že je to 350 eur mesačne za izbu. Jo. A jídlo teda taky musíte řešit sami? Áno. Jak moc jste odřízlí? Jak daleko je to do nejbližší civilizace? Takto, my čo sme kúpili tento dom, tak my sme úplne uprostred lesa. My bývame v dedinke, ktorá má 16 obyvateľov a najbližší náš sused je 5 kilometrov od nás. Takže je to tu strašne na riedko osídlené. No a do práce to máme 20 kilometrov, s tým, že do takého najbližšieho turistického mestečka je to ešte ďalších 10. Takže z domu to máme 30 kilometrov do najbližšieho obchodu. Je to také malé mestečko, volá sa Sári Salka a je to úplne turistické centrum tu v okolí. A sú tu reštaurácie, bary, hotely, rezorty a takéto. Ale fakt, že tak minimum. No a jeden jediný supermarket. No a potom, keď chodievame na väčší, a hlavne tým, že je to v turistickom centre, je to strašne drahé. Takže to sú len fakt základné potraviny, ktoré nám chýbajú, ako je mlieko, maslo, chlieb. Ale na veľké nákupy chodíme 100 kilometrov, to máme. 100 tam, 100 naspäť. Jak často? Tak raz do mesiaca chodíme. Jo. No takový hezký výlet, no. Aj no, s tým, že keď som žila na Slovensku, tak vieš, tam, ako žila som v malom meste, ale všetko sme tam mali, či fast foody, či reštaurácie, či som si o 6. večer myslela, že chcem jesť to a to, tak som išla, ale tu som sa musela naučiť naozaj tak hospodáriť s tým jedlom, že nakúpiš si na mesiac a ten mesiac z toho musíš vyžiť. Jo. Vieš, že proste jeden deň navaríš toto, druhý deň navaríš toto, lebo idete dvaja do reštaurácie a necháš tam 200 eur, tak si to rozmyslíš, ako často tam budeš chodiť. Přesně tak. No a ještě, když to máte 30 kilometrů do nejbližší restaurace. No. Vy teda bydlíte ve svojem, ale když tam někdo přijede jenom na sezónu, tak on si musí taky najít nějaký jako sám bydlení, anebo tam mají k dispozici něco? V podstate naša husky farma je pri takom veľkom hotelovom rezorte. A tam oni majú takú jednu časť takých byty pre zamestnancov. Jo. No a máme medzi nimi nejakú akože dohodu, že naši zamestnanci tam môžu tiež bývať. Takže keď my si hľadáme zamestnancov, tak im ponúkame toto ubytovanie a to majú zhruba za tých 300-350 eur. Jo. A jídlo si ale musí pak zařizovat sami. Áno, áno. Jo.
V dnešní době si nestačí na budoucnost jen spořit. Pokud necháš našetřené úspory ležet na spořícím účtu, díky inflaci o ně postupně budeš přicházet. Peníze je potřeba zhodnocovat. Pokud však nejsi zkušený investor, nezoufej. V dnešní době totiž taky existují nástroje, díky kterým může investovat i úplný začátečník. Jedním z nich je česká investiční platforma Fondy. Fondy investuje do dluhopisových a akciových ETF fondů. Skrz ně tedy investuješ do společností jako je Apple, Facebook nebo Amazon. Investovat můžeš začít už od 1000 měsíčně, a to tak, že si jednoduše na Fondy založíš účet, podle tvého vztahu k riziku si vybereš jednu ze 7 investičních strategií a o vše ostatní už se postará Fondy. Tvoje úspory se pak začnou zhodnocovat až 8,5% ročně s tím, že si peníze můžeš zase kdykoliv vybrat. Investovat se však nejvíc vyplatí dlouhodobě a pravidelně. Jako nic na světě ani tato služba není bez poplatku. Fondy si účtuje 0,9% z tvého portfolia ročně. Pokud si chceš Fondy odzkoušet úplně bez závazků, domluvili jsme pro posluchače našeho podcastu 3 měsíce investování úplně zdarma. Stačí se zaregistrovat na fondy.cz a při registraci zadat kód Svět je cool, psáno dohromady. Pokud ti není budoucnost lhostejná a chceš se o investování dozvědět více, stáhni si zdarma našeho průvodce investováním pro začátečníky, kde se o investování dozvíš mnohem víc. Toho najdeš na světjekůl.cz/ebook. Vem budoucnost do svých rukou, hodně štěstí při zhodnocování a teď už zpátky k dnešnímu dílu. Dobrý, já tady mám ještě poznámku, jsem se tě chtěla zeptat, jak je těžký se naučit řídit to spřežení. No, samozrejme, ľuďom dávame inštruktáž, majú normálne akože driving instructions, kde im vysvetlíme proste, ako sa majú správať na tých sánkach, ako majú stáť, ako majú v podstate prevažovať na tých lyžiach váhu z jednej nohy na druhú, keď chcú zatáčať, alebo tak, ako majú brzdiť tých psov. No katastrofa. Hlavne keď to ľudia nie sú Európania, tak to je ešte horšie. A nedokážu to pochopiť, takže vtedy ideme viac guidov na trať, len jeden chodí a už zbiera ľudí, chytá sánky a takéto. Ale sú ľudia proste, väčšinou sú to Európania, Američania alebo Austrálčania, ktorí absolútne nemajú problém, keď im vysvetlíš niečo, tak to pochopia. Na jednu šupu, ale hlavne Aziati a Indovia. Jo. My, čo jazdíme už s väčšími záprahmi, tak nevravím, že je to jednoduché, lebo aj tá trať sa mení. Keď máš zľadovateľu, musíš inak vedieť jazdiť. Keď máš hlboký sneh, musíš inak vedieť jazdiť. A je to roky skúseností. Tak mi jenom řekni, na jakém principu to funguje. Ty teda máš nějaký povel pro ty psy, který oni znají, jakoby, že se mají rozjet a že mají zastavit? Je iné, keď máš svojich psov, ktorých si ty trénuješ, dajme tomu na nejaké preteky. A je iné, keď máš psov na biznis. Ty proste môžeš učiť tých psov povely, aké chceš, ale jednoducho, keď tí zákazníci to nepoužívajú, tak tie psy to proste zabudnú. Jo. Takže my akože učíme psov na povely, ale v podstate oni sú zvyknutí na to, že oni sledujú snowmobil, alebo teda snežný skúter a tí ďalší sledujú vlastne sánky a idú po pachovej stope viac menej. Jo. Sánky majú normálne 2 lyže a ty stojíš na tých lyžiach a je to na princípe ako keby lyžovanie, že prenášaš jednu váhu teda na jednu nohu a potom zase váhu na druhú nohu. Jo, no a když máš teda ty svoje psy, které si učíš na nějaký výlety, tak oni mají nějaký ty povely, protože ti nemůžou nikoho následovat, že jo, ti prostě jedou sami. Áno, sú tam povely, jasné. Je tam G, je doprava, ho je doľava a to je už podľa národnosti, kto si ako učí, buď je maš, buď je ho, go, alebo stop, alebo také niečo. Jo, takže to funguje jakoby na povelech. Nefunguje to tak, že se nakloníš nějak a ono to někam jede. Ne. Ty hlavne, keď máš v záprahu, prví 2 psi sú lídri. A tí musia byť najmúdrejší, najspolahlivejší, lebo v podstate oni ti vedú celý ten záprah a oni musia ovládať povely perfektne.
Lebo ty, keď im povieš, že ideš doprava, tak on ti musí zabočiť doprava. A oni si vlastne aj také, oni udávajú tempo celému tomu záprahu. Takže keď zadní psi proste chcú makať ako chcú, ale keď im prední psi navolia svoje tempo, tak tí zadní sa môžu aj roztrhať, ale nepôjdu rýchlejšie. Čo je zase dobré, že sa neunavia. Mm-hmm. Tí lídri proste, na nich musíš mať taký spoľah, lebo keď máš zlých lídrov, tak skončíš buď s prevrátenými sánkami, buď ti sánky utečú, alebo sa nepohneš nikde, alebo sa ti psi otočia, zamotajú a už je katastrofa. A jak dlouho trvá vycvičit takovýho lídra? No, ono je to hlavne, sa to dedí. Mm-hmm. V podstate, keď chceme mať dobrých lídrov, tak si viac menej dáme dokopy dvoch takých psov. Lídrov. Aby sme mali také šteniatka, ktoré by sa dali vycvičiť. Jo. Samozrejme, keď, začínaš s polročným šteniaťom alebo s ročným, začínaš ho trénovať ako lídra. Môže to trvať pol roka s tým, že sa naučí tie povely pekne, ale stále je to také, do tých 3 rokov je to stále také ako keby štenia, že nemôžeš mať taký 100% spoľah na toho psa. Mm-hmm. Takže od tých 3 rokov je to už také, že môžeš ísť aj na preteky s tými psami. Mm-hmm. A vy jste už za polárním kruhem? Áno, 300 kilometrov zhruba. Jo, takže vy tam máte normálně polární den a polární noc. Áno. Tak nám vysvětli, jak to funguje a jaký to je. Nám polárna noc začína na začiatku decembra, plus minus je to 5. decembra. Mm-hmm. Trvá 5 týždňov konkrétne u nás. Samozrejme, čím je to severnejšie, tým je to dlhšie. A no, slnko ti proste nevidie nad horizont, takže slnko nevidíme 5 týždňov. S tým, že keď ešte pred tým, ako to slnko úplne zapadne, máš 2 týždne ti sneží, že to slnko nevidíš vôbec, tak sa ti celé toto pretiahne až na 2 mesiace, ako sa mne stalo tento rok. Mm-hmm. Že ja som slnko prvýkrát síce vyšlo nám niekedy v polovici januára, ale ja som ho videla asi pred 2 dňami prvýkrát. No a je to také, že bez čelovky sa nepohneš. Hustý. Takže čelovka non-stop a s tým, že od tej 10:30 do tej 2:00 je také pološero, že proste vidíš a keď je sneh, tak ako keby ti to dávalo viac svetla. Jo. Takže tie 3,5 až 4 hodiny sú také, že OK, dá sa fungovať, ale inak je úplná tma. No a potom, ja som prvý rok, to bolo také riadne zvláštne, a keď som toto vlastne zažila, že OK, vstávam, proste je tma a o 3 hodiny neskôr je stále tma, potom sú 4 hodiny po obede, už je zase tma, idem spať, je tma, že OK, a to telo bolo také, že proste ja som stále chcela spať, ja som bola stále unavená, ale tým, že sme mali veľa roboty, tak sa to dalo zniesť. Minulý rok, keď tu hranice boli zatvorené, sme nemali robotu vôbec, tak som to pociťovala veľmi. A to bolo také, že OK, nech to už skončí, alebo proste zbalme sa a poďme preč. Strašne to už bolo také depresívne. Mm-hmm. Jo. Neviem si predstaviť, ako tí ľudia, aj keď sa tu narodíš, tak to asi inak berieš. Mm-hmm. Ale neviem si to predstaviť, prežiť bez tej roboty. Tým, že my sme v tom decembri 15 hodín v práci a naozaj, že sme na nohách a musíme fungovať úplne inak, tak to až tak nevnímam. Ale zasa potom, ako náhle vyjde to slnko, to je taký pocit. To si dovedu představit. To je pred 2 dňami naozaj to musí byť hezký. Som šoferovala domov a slnko proste. A vravím, že neverím, konečne slnko po 2 mesiacoch. Normálne som sa sama pre seba som sa usmievala. Že to bol super pocit. To si člověk vlastně, když to nezažije, tak si ani neuvědomí. Vlastně on vidí sluníčko normálně, člověk vidí sluníčko každý den, že jo? Takže on to prostě si ani neuvědomuje, jak je to jako hrozně důležitý. Hej. A
dokud nezažiješ 2 měsíce bez sluníčka. No, jako musí to být zážitek, ale nevím, jestli bych ho chtěla úplně nějak jako každý rok zažívat. Na všetko sa dá zvyknúť, no. Určite. A potom vlastne polárny deň, ani neviem, kedy to začína, myslím, že v polovičke mája, alebo na začiatku júna. No a vlastne tam slnko vôbec nezapadá. To je zasa druhý extrém, kedy vlastne moja prvá sezóna skončila, no a my sme ostali tu zaseknutí, že sa nám nedalo kvôli covidu cestovať, alebo teda minimálne odísť na Slovensko. Tak sme tu ostali. A to bolo také, že 1 hodina ráno a svetlo. A proste ja som bola aj unavená, ale nedokázala som spať. My sme proste pozerali seriály. Je to také obdobie, kedy topí sa sneh a ešte nevieš ísť ani na hiking, lebo proste sa zabáraš. A zase také, že mokro je ešte, že nie je to také úplne, že super počasie. No ale už potom, keď sa ten sneh roztopí, tak ideš o 2:00 ráno, ideš na prechádzku 2-3 hodinovú a proste slniečko a dade si špekačky, opečieš a úplne niečo iné. A prídeš domov, je 12 na obed a ideš spať. Ten režim máš proste úplne rozhozený a môžeš si vlastne dělat, co chceš. No a úplne. A pre mňa bol najväčší problém, že nevedela som, alebo takto poviem, kúpila som asi 5 druhov závesov a žiadne neboli také, ktoré proste dokázali mi to tu zatemniť. Nedokázala som proste spať, keď som mala akékoľvek svetlo v spálni. Tak som začala lepiť na okná čierne sáčky do koša. A to je proste, to si neviem vynachváliť doteraz a robím to každý rok, že proste na okná lepím teda v spálni, na okná lepím sáčky do koša, lebo to tak neskutočne vie zatemniť tú izbu. Ale je to také, že normálne som o 2:00 v noci vyvesila vonku prádlo a o 4:00 som ho mala suché. Až tak, jo. Takže proste to slnko je tu non-stop. A naozaj tí ľudia na tom severe majú 2, max 3 mesiace na to, aby dokázali niečo vypestovať. A tým, že to slnko ti tu hreje non-stop, svieti non-stop, tak veľmi rýchlo tu vieš vypestovať zemiaky, ja neviem, jablka alebo také. Aha, takže máte něco na zahrádce? To nie. Na to nemám čas. Super. Hele, a jaká je tam zima v zimě? Jak moc veľká zima? No, zažila som -43. Napríklad teraz je +1. Jo. Obrovské rozdiely sú tu. Keď sneží, tak je tá zima miernejšia. Pohybuje sa to od -15 do -25. Ale ako náhle už začne po tej polárnej noci vychádzať slnko, tak už to ide -33, -36, -40. S tým, že ešte pred 2 dňami som sa ráno zobudila, bolo -28 a o 2 dní na to je +1. Aha. Takže obrovské sú tie rozdiely. Neviem, čím to je, ale no, to globálne oteplovanie tu má veľmi pocitujeme. Ale je to taková ta suchá zima, že vlastně ty máš -30 a vlastně ti to ani nepřijde, když svítí sluníčko a v pocitově ti vlastně není skoro zima. Áno. Akože je ti zima, lebo -30 je dosť. A hlavne od tých nôh to cítiš, že proste určite tu musíš investovať do dobrých topánok. A takí, čo sú tu ako keby pôvodní obyvatelia Laponska, tak oni používajú, alebo teda si šijú topánky zo sobej kože. A to je proste ti to ani nenamokne, neprepustí ti tú zimu. Cítiš to, vieš, že nemôžeš dať rukavice dole, lebo proste hneď máš omrznuté prsty, ale určite to nie je také, ako keď máš niekde -10 a fúka ti vietru. No, a jaké je tam teda léto? Jaké jsou teploty v létě? No,
Minulý rok sme odchádzali 3. júna odtiaľto a bolo plus 28. Tak to je hezký. Takže vie sa to aj vyšplhať na 35, s tým, že keď celý deň ti to slnko hreje, že máš všetko vyhriaté, tak pocitová je určite 40. A jak dlouho je tam to léto? Kolik měsíců? Je tam tak fakt jako teplo? 3 mesiace. To je jún, júl, august, sú proste horúce mesiace. A potom už ten koniec augusta, dajme tomu od toho 20. už je to také, že tie ranné teploty sú také plus 5, plus 8 a potom už začiatok septembra už je to okolo 0. Se trošku vrátím, mě hrozně zajímá, kolik stojí k dům si koupit. Takhle úplně uprostřed divočiny. My sme v podstate kúpili dom, ktorý je dvojdom a v jednej časti toho domu, to sú ako keby 2 samostatné domy spojené jednou stenou a v jednej časti bývame a druhú časť prenajímame. Čiže v podstate sme si z toho spravili taký ako pasívny príjem a za dom sme dali 140 000 s tým ale, že sme uprostred ničoho, že musíme minimálne tých 30 kilometrov niekam dochádzať. Ale kebyže si kúpime v tom malom mestečku dom, v tej Sárisalke, tak tam 200-250 tisíc. Já jsem to teďka rychle přepočítala, takže 140 000 je 3,5 milionu korun pro české posluchače. Za dvojdům, který ještě pronajímáte, to je docela slušný, no, ale jste uprostřed ničeho. Každopádně máte tam někoho, nebo to pronajímáte přes Airbnb, nebo jakoby dlouhodobě? Dali sme sa na takéto krátkodobé prenajímanie cez Airbnb. Jo. A máte tam lidi? Přes sezónu asi určitě ne. Máme. My máme celoročne tu na ľudí. Lebo však cez zimu proste ľudia sa tu chodia bežkovať, lyžovať, alebo celkovo tieto atrakcie tu na zažiť, ako sú husky safari, reindeer safari alebo snowmobile safari. Cez leto chodia tu teda také ako hikery, lebo sú tu také kopce kvázi. A my sme v oblasti, kde sa lyžuje zlato. Takže chodí tu veľa takýchto ľudí. Robia sa tu aj preteky v tomto lyžovaní zlata. A okrem toho sú tu v podstate dookola národné parky, tak tu chodí aj veľa polovníkov. Jo. Takže my sme obsadení celoročne. No, tak to je super. Takže vám to generuje vám to na hypotéku? Áno. My v podstate to, čo si zarobíme v práci, tak si rovno všetko odložíme. To, čo nám zarobí dom, tak z toho zaplatíme hypotéku, zaplatíme náklady a ešte nám celkom dosť zostane. Jo, no tak to máte krásně vyřešené. A spoříte si ještě nějak jinak? Nebo to, co vám teda zůstane, to si odkládáte někam? Nebo zhodnocujete to jinak? My žijeme trošku tak inak, že čo si v zime zarobíme, to v lete minieme. Jo? Všechno? Fakt? Viac menej áno. Tým, že máme stále ten príjem z domu, istý, jo. Tak sme si to takto vyriešili. Tak sme si s mojim priateľom sadli na takú jednu istú vlnovú dĺžku, že proste to, čo si zarobíme, tak v lete buď minieme na cestovanie, viac menej na cestovanie, no. Alebo si kúpime niečo hmotné, alebo nejaké zážitky, alebo takéto niečo. Tak to si to léto v tom případě musíte hrozně užít potom. Hej, a mám pocit, že polovicu z tých peniazí minieme na jedlo, ktoré tu nemáme. Potom se dojídáte v létě. Hej. Ako sa mi podarilo teraz za 2 mesiace schudnúť 10 kg, tak verím tomu, že za 2 mesiace v lete to mám naspäť. Tak musí si dělat prostě tukový zásoby, no, tak to je jak v divočině. Prostě to je příroda. Áno, áno. Dobrý, už se asi blížíme do závěru. Já teda ještě, mě zajímá, co děláte ve volném čase, když teda nepracujete zrovna, ať v létě, anebo v zimě. Jako moc se tam toho dělat asi nedá, ale chodíte na nějaký ty hajky
anebo když teda máš volno třeba v zimě přes sezónu, že si říkala, že si jezdíš projíždět, takže si můžeš vzít nějaký psy a jít se prostě projet. Určite. V podstate na jeseň, keď sme tu a máme nejaký voľný čas, tak je tu krásna jeseň. Tým, že je tu však príroda a toto, tak tie stromy sa vedia tak krásne zafarbiť. Tak vtedy chodíme na nejaké hikingy a to si zoberieš na opasok psa a proste pesťa ťaha. Si to trošku vieme zjednodušiť. A v zime cez tú hlavnú sezónu nemáme moc toho voľna, ale už potom, ako sa blíži ten marec, apríl, keď je to už také voľnejšie, tak si zoberieme psov, zoberieme si 12-14 psov a ideme na takú dlhšiu túru, 100 kilometrov a cez leto si proste len užívame. Yep. To je buď nejaká, akože vždy sa snažíme proste vypadnúť do tepla a do veľkého tepla. Rodina na Slovensku, kamaráti a jedlo. A co ti ještě nejvíc chybí, když tam seš celoročně? Chybí ti něco ze Slovenska nebo jako z civilizace? Co nejvíc ti chybí? Chýba mi rodina, chýbajú mi priatelia. Je to tu také, že sme tu v podstate len my dvaja. Chýba mi to také proste vysi s kamoškou na nejakú kávu alebo proste pokecať a takéto veci. To mi veľmi chýba. Taký akože také vyžitie moje, taký môj osobný priestor. Ale čo sa týka niečoho hmotného, to ani nie. Určite je to nejaké jedlo, proste, ktoré sa tu nedá kúpiť, vieš, že sme zvyknutí na brinzu, dajme tomu, alebo na nejaké sladkosti a tak. Ale inak som si tu zvykla a veľmi sa mi tu páči a asi by som ani už nemenila. Nemáte nějaký ponorky s partnerem? Když ste takhle pracujete spolu, pak spolu přijdete domů? Prekvapivo môžem povedať úprimne, že nie. To vám gratuluju. Ono je to také, že proste keď chcem mať čas sama pre seba, tak proste zoberiem si psa a idem sa prejsť na hodinu, dve. Keď on chce mať nejaký svoj priestor, tak sa zoberie a ide hrať hokej. Jo. No nedá sa tu nejak socializovať proste, ale úplne sme v pohode. To je dobře. Hele, a když jsi říkala, že ti chybí rodina a kamarádi, udržuješ pravidelně nějaký internetový kontakty? Voláš si s kamarádama třeba? Áno, s rodinou si voláme, s rodičmi si volám každý deň. Že mám taký pocit, že ako keby som bola stále s nimi, že stále viem tie nejaké novinky z domova a tak, že ani nie sme nejako odlúčení, že nemám pocit, že by sme boli nejako od seba. A s kamarátmi určite často sme v kontakte, voláme si. V podstate ono človek, keď takto odíde preč, tak vtedy pochopí, že čo je takéto skutočné priateľstvo, ktoré ostane aj napriek tej diaľke. Jo, takže to ti zůstalo, to je taky dobře. Áno. Hele, mě teda ještě, než se tě zeptám na ty plány do budoucna, ještě poslední otázečka ohledně angličtiny. Odjížděla jsi s jakou angličtinou, nebo jakou potřebuje člověk angličtinu, aby mohl dělat tady průvodce? Protože ono se to zdá, jako že pracuješ s lidma, že bys měla mít angličtinu na perfektní úrovni. Je to tak? Požadujou to? Anebo se dá prostě všechno naučit v průběhu? No, my od našich zamestnancov požadujeme mať angličtinu na... Nevravím, že to musí byť úplne perfektná úroveň, ale musíš vedieť určité veci tým ľuďom vysvetliť. Oni samozrejme ťa musia vedieť pochopiť, nemôže to byť nejaká taká lámavá angličtina rukami, nohami. A ja konkrétne som sem išla s angličtinou takou akože školskou. Hej, že ja som predtým nikde v zahraničí nebola, ale nemala som problém s tou angličtinou. Hej, že ako určite, keď zo začiatku rozprávaš, tak si uvedomuješ nejaké tie chyby. Ja neviem, 2-3 mesiace a už to ide úplne v pohode. Jasne. Ale tak dobře, takže jaký sú tvoje plány do budoucna? Ja neviem, veľké. Ale? Ak by sme tu ostali ešte pár rokov, tak by som určite chcela mať svoj nejaký vlastný racing team a zúčastniť sa nejakých pretekov väčších. A co to obnáší? Musela by si spořídit jakoby svoje psy?
a jakoby mít je doma, anebo myslíš, že by si jako mohla nebo jak kdyby třeba půjčit na ten závod nějaké psy z práce třeba? A ono to je také, že ty sa prihlásiš na závod a požičiaš si od niekoho psy. To je, ako by som to povedala, by ťa vysmiali všetci. Jo, takže si by si musela pořídit prostě svoje. Takže to je také, že áno, tu ide o to, že to má celý proste taký priebeh. Buď si, ja neviem, kúpiš zo začiatku, dajme tomu 5 psov, alebo šteniatá a trénuješ si ich. Vieš, a ty potrebuješ mať aspoň 15-16 psov, z ktorých vieš potom vybrať, dajme tomu 12 na pretek. No a ty si ich musíš od malička proste naučiť. Všetko, takže to je záležitosť XY rokov. Už keď proste ideš na ten závod, tam nejde o to proste vyhrať, hej, to sú iní borci, ktorí to vyhrávajú, ale taký tvoj vnútorný pocit, že si to dala, že vidíš, koľko je tej práce za tým a toto bola taká proste odmena. To sa mi strašne páči a to by som chcela zažiť. Ale je to finančne veľmi, veľmi, veľmi náročné. To jako určitě. Už je doma udržovat při životě 15 psů. Kdo má doma jednoho psa, tak ví, kolik takový pes stojí. No a hlavne chceš kúpiť nejakého takého proste od nejakého mašera, čo vyhral z XY závodov veľkých, tak ten pes stojí od 10 000 eur. Jeden. A to máš každý rok očkovania, proste prihlásovanie a bla bla bla, čiže my vravíme o žrádle, o veterinárnej starostlivosti. Ďalej máš tam sánky, ktoré sú takisto drahé a tak proste. Je to drahý šport. To jo. A jak je to nějaký běžný závod, jak je dlouhý třeba? Práve akurát vo štvrtok u nás začínajú taký fínsky závod, to má 501 kilometrov. Ale v Amerike sa robia také, ja neviem, 1500 a 2000 tak. Aha, a jak dlouho se to jede? Myslím, že 4-5 dní to je 501 kilometrov. A jak to probíhá? Kde spíš? Nebo v to jedeš furt? Non-stop? Nie, ty máš určité checkpointy a samozrejme aj tí psi musia mať nejaký oddych, vieš, tu zasa nie sú stroje. Tak ja neviem, dajme tomu, prejdeš na prvý checkpoint 80-100 kilometrov, 80 až 100, tam proste máš, dajme tomu, 3-hodinovú pauzu, tým, že sa musíš postarať o psov. To je to, že ty si tam ten druhorady, že ty keď prídeš, to prvé musíš odstrojiť psov, a pripraviť im také, ako dáva sa slama alebo seno, kde môžu ležať, aby neležali na studenom, na snehu. Treba im dať vodu, treba im dať žrať a potom zase pred tým štartom zhruba 3/4 hodinu až hodinu ich musíš zasa nastrojiť do sánok. Viacerí majú aj kabátiky alebo topánočky a to všetko trvá strašne veľa času. A sú checkpointy, na ktorých môžeš mať pomocníkov, ale sú checkpointy, na ktorých si na to všetko sám. Takže ono takedy ani nespíš. Jo, 5 dní v kuse nespíš. To nie. Sú tam aj také, že v pravidlách je, že dajme tomu po 200 kilometroch musíš mať 6-hodinový oddych. Takže musíš proste sa vyspať aspoň pár hodín. Jo. A potom zase ideš ďalej. No, zní to hrozně dobrodružně. Hele, dobře, já už tě nechci dále zdržovat, nechám tě jít spát nebo si dělat další věci. A já teda každopádně hrozně děkuju, že jsi na mě udělala čas a že jsi nám pověděla o svém životě. Pro mě to bylo hrozně zajímavý. A chtěla bych ti teda popřát, ať ti vyjde všechno, co si plánuješ do budoucna, ať tě ta práce baví ještě spoustu let, ať si užíváte vaše letní cestování. A pozdrav přítele a mějte se krásně. Ďakujem pekne, som rada, že si ma oslovila. Abych nezapomněla, řekni nám, kde ti lidi můžou sledovat, protože ty postuješ na Instagram hodně o tvém spíš pracovním životě, bych řekla. Je tam spoustu psů a spoustu hezký přírody. Tak kde ti lidi môžu vidieť? Snažím sa na Instagram a nemám čas na to moc, ale máme Facebook, aj kvázi taký firemný,
a kde postujeme vlastne skoro každý deň ohľadom našej práce. To je Kamisak, tak sa volá naša farma. No a ja som na Instagrame ako, vieš, ani neviem. Podle mě tam jsi jako tvoje jméno. No, já to dám určitě někam do popisku. Dobře, tak jo, tak ještě jednou děkuju a užij si hezký zbytek večera. Já si jdu dát snídani. Skvelé. A já sprchu a postel. Dobře. Tak jo, tak ještě jednou dík. Ahoj. Ahoj. To byl další díl podcastu Svět je cool. Všechny zmíněné odkazy najdeš na světjecool.cz/podcast. Sledovat nás můžeš na Facebooku nebo Instagramu pod lomítkem Svět je cool. Sleduj nás taky na své oblíbené podcastové platformě a už ti neunikne žádná nová epizoda. A pokud i ty žiješ neobyčejným životem, neboj se nás kontaktovat a další díl může být právě o tobě. To je ode mě všechno, přeju hezký den a u dalšího dílu naslyšenou.